Krista. Takže sme späť a dnes tu vlastne pokračujeme v témach a vlastne so svedectvami. Veríme, že aj tieto svedectvá vlastne dokážu zmeniť životy a dokážu vlastne doniesť riešenie pre mnohých. Preto robíme tieto svedectvá a dávame určité témy, vlastne, aby sme pomohli mnohým, ktorí sa pozerajú, aby sme doniesli riešenie mnohým, ktorí vlastne potrebujú riešenie do života a vlastne do akéhokoľvek problému. Som rád, že dnes vlastne tu môžem mať so sebou vlastne brata Miška, ktorý slúži zároveň ako aj diakon v cirkvi, tuto v Doncaster. A vlastne som rád a mám tu poctu vlastne ho predstaviť a vlastne aby sme mohli mať konverzáciu a vlastne dať aj riešenie mnohým. Takže brat Miško. Pánom žehnaj všetkým, volám sa Michal Jaslo a som ženatý, mám ženu, mám aj 2 deti. Amen. A som rád vlastne, že môžeme takto zdieľať vlastne svedectvá a témy a ďalšie iné veci, ktoré sú vlastne spoločné s Pánom. Sláva Bohu za to. Brat Miško, môžeš nám vlastne povedať, ako si prišiel k Pánovi? Ako sa to stalo? Kedy? Ako dlho už to prešlo? Alebo koľko rokov si v Pánovi a ako sa to stalo? Ako si prišiel k Pánovi? Jasne. Bol to rok 2018, ktorý pre mňa bol to veľký deň, ale predtým vlastne, kde som prišiel k Pánovi, vlastne som bol človek, ktorý konal hrozné zlé veci. Čo sa týka vlastne alkoholu a smilstva a tak ďalej, bolo to hrozné. Ale dneska si to uvedomím, že to bolo hrozné. Ale v tej dobe, keď som bol vlastne človek, ktorý konal tieto ohavnosti a tak ďalej, to bolo niečo hrozné. Keď hovoríš alkohol a smilstvo, spomenul si tu 2 body, ktoré vám možno dnes niekto prechádza, lebo vlastne je závislý na alkoholu. Môže nám vysvetliť a zdôrazniť vlastne prečo alkohol? Vlastne, lebo dneska niektorí ľudia dokážu vlastne byť v alkoholu aj každý deň. Hej? Takže vlastne ako to prebiehalo v tvojom živote, keď hovoríš o alkoholu? Čo sa týka vlastne toho alkoholu, čiže bolo to takto vlastne, že mal som rád vlastne tento alkohol a priťahoval ma k tomuto alkoholu, pretože keď bol vlastne obyčajný deň, tak ja a vlastne moji kamaráti a strýko a tak ďalej, detko a tak ďalej, keď bolo trošku iba pekný deň vonka, tak už my sme dokázali si zobrať nejaké peniaze, a keď sme nemali peniaze, tak sme dokázali za pár sekúnd zohnať peniaze a prísť vlastne do obchodu a kúpiť si vlastne alkohol. A ako vieme, vlastne často sa vlastne stalo takto, že vlastne my sme boli tí, ktorí radi hrali aj karty. A chápeme vlastne, že ako k tomuto došlo, pretože keď hráme karty, keď sme hrávali karty, tak sme bola veľká spoločnosť. Tak sme začali vlastne popíjať, ale najprv to bolo takto, že vlastne, že sme pili najprv, že piva, ale keď už bolo málo, tak sme začali piť aj tvrdý alkohol. Čiže vlastne pálenky a tak ďalej. Ale bolo to skoro, nehovorím, že každý deň, ale skoro, počas jedného týždňa sme vlastne dokázali piť aj 3-4 dní v kuse, každý deň skoro. A vlastne toto nás inšpirovalo vlastne k tomuto alkoholu, alebo viac nás ťahalo k tomuto alkoholu. Neviem ako, neviem, že prečo, ale my sme radi popíjali tento alkohol. Pre nás to bolo ako keby, že by sme pili malinovku.
až tak to bolo silné. Mali sme vlastne ten vzťah k tomu alkoholu. A my sme sa len tak ľahko nevedeli vzdať toho alkoholu, pretože tento alkohol nám veľmi tak chutil a donieslo nás toho do takej atmosféry, že mali sme taký pocit toho radosti vlastne a vlastne zábavu. To je práve to, že ľudia v tom vidia taký dobrý pocit. Ľudia sa v tom dokážu znášať a vlastne ten alkohol vlastne otvára aj dvere pre ďalšie veci. Ako napríklad si spomínal smilstvo. Hej? Pretože mnoho vlastne ľudí pri alkoholu vlastne toto sa stáva, dáme tomu, často na zábavách, alebo keď vlastne si popíjajú, tak často sa stáva, že tam sa vlastne smilstvo, cudzoložstvo a tak ďalej. Hej. Viem, že mnohí ľudia vlastne dokážu piť alkohol a vlastne užívať alkohol ako veľmi veľa, hej, vo veľkom množstve a to im vlastne prináša taký dobrý pocit, vlastne v tom alkoholu sa snažia zabudnúť na problémy, na chudobu niektorí, hej, a na problémy v manželstvách, v rodine a tak ďalej. A vlastne myslia si, že týmto, že keď sa opíjajú, tak dokážu vlastne zabudnúť na problémy, na situácie, na chudobu a tak ďalej. Ale neuvedomujú si, že tým si vlastne ešte vlastne zhoršia svoj život. Hej. A ako v tvojom smere to bolo, že vlastne vy ste si v tom našli taký pocit vlastne užívania si toho času. Presne. Hej. Ale toto je to vlastne v každom človekovi, ktorý vlastne popíja alkohol a vlastne nachádza v tom takú útechu, rozkoš, hej, nachádza v tom veľa. Což vieme, že Biblia píše, že ľudia v poslednom čase budú milovať rozkoš viac ako Boha. Hej. A dneska mladí ľudia, a nie iba mladí, ale už aj starí, hej, ľudia vlastne každého veku, dnes vyhľadávajú zábavy, diskotéky a veci, kde môžu vlastne popíjať alkohol a kde môžu vlastne si užívať život a mať tú rozkoš. Hej. A že vlastne má si nejaký dôvod okrem toho, že si mal, dajme tomu, že dobrý pocit z toho a tak ďalej. Bol ešte aj iný dôvod, prečo si vlastne pil a tak ďalej? Nebol to až taký veľký dôvod, pretože u mňa to bolo takto, že vlastne videl som vlastne strýka, alebo môjho detka vlastne, keď hrajú karty, a ja som videl, že vlastne iba hrajú karty a tak ďalej, tak som sa k ním vlastne prispôsoboval. Takže to nebolo kvôli, dajme tomu, že má si problémy, alebo nejaký iný dôvod. Nebolo to preto? Nebolo to preto, ale niekedy prišla taká chvíľa, že vlastne niekedy prišlo tak, že som sa pohádal s mojou ženou, tak niekedy je pre tento dôvod. Okay, že prehádku v manželstve a tak ďalej, že to ti dal taký dôvod prečo, že utišiť. Hej. Ale toto nebolo vlastne, že často. Preto, ale keď spomíname tento vlastne alkohol, tak môžem vlastne povedať, že zo začiatku to bolo, že iba že prispôsobil som sa, ale toto prispôsobovanie potom prišlo, že často už. Pretože zo začiatku vlastne, keď sme hrávali iba karty, tak sme popíjali iba piva, ale po pivách potom išli tvrdý alkohol, což pálenky a tak ďalej. Ale bol čas vlastne, keď si teraz na to spomínam vlastne, keď bol čas, ako vieme, že ako svet vlastne slávi, hej, vlastne teraz môžem povedať, že ako svet toto slávi, že veselé Vianoce, hej, tak my sme vlastne už boli až takto závislí na tento alkohol, že sme dokázali deň predtým začať piť. A to nebol iba jeden deň, ale tam bolo 3-4 dní. V
kuse za sebou. Což to bolo už veľmi hrozné. Lebo vidíme vlastne už v tomto bode, že to je skoro už závislosť. Pretože nám čo bolo vlastne jeden kartón vlastne pálenky alebo piva. Nám to bolo málo. My sme keď vlastne začali piť, tak my sme pili 3 dní a 3 dní to je dosť toho množstva. Čiže my vlastne keď sme začali piť, tak to bolo mnoho palienek tam. Tam nebolo iba 2-3 fľaše, ale tam bolo skoro 20-30 fľaš. Čiže to bolo v množstve. OK, takže vlastne chcem sa trošku, aby sme neodišli do témy, vlastne otázka bola, že ako si prišiel k pánovi vlastne, že OK, ale vysvetľuješ to, ako si žil predtým, než si prišiel k pánovi ale spomínal si alkohol a zase smilstvo. Čo vlastne, ako sa vlastne vyjadriš k tomu smilstvu? Jasne, ako vieme vlastne bol jeden čas vlastne a ako vieme vlastne muži, dosť často vlastne smilníme v mysli. Áno. A prišiel čas vlastne, pretože a ja som muž vlastne a mám túžby. A vlastne bol čas vlastne, keď som videl vlastne ženy okolo seba, či to v meste a tak ďalej. Tak vieš, ten pohľad vlastne, keď som vlastne nežil s pánom, tak ten pohľad bol iný. Lebo začali sa mi viac páčiť tieto ženy. A takto vlastne som aj smilnil v mysli. Áno, pravda, lebo Ježiš hovorí jasne, že aj keď napríklad my sme nepoznali pána, teraz ho poznáme, ale predtým, aj keď sme ho nepoznali, tak to slovo stále platí. Hej? A Biblia jasne píše, že Ježiš hovorí, že otcom bolo povedané, hej, nescudzoložíš, ale ja vám hovorím, že keď sa žiadostivo pozrieš na nejakú ženu, tak už si s ňou cudzoložil v srdci. Hej? Lebo tam je ten dôvod, že keď muž sa pozerá na ženu a premýšľa v mysli, hej, že čo by s ňou chcel robiť a tak ďalej, tak to je vlastne je tam už, hej, to cudzoložstvo a tak ďalej a už tam človek hrieši v tých túžbách, v tej mysli, hej, ako, áno, ale dobre, otázka bola, ako si píše k pánu, takže tieto dôvody ťa priniesli k pánovi, alebo ako sa to stalo? Tak stalo sa to takto vlastne, že ako som spomínal na začiatku, že bol rok 2018. Vlastne keď sme boli doma na Slovensku a bola taká príležitosť vlastne, že máme prísť do Anglicka. Čiže moja žena vlastne má tu otca a mamu a skrze nich vlastne sme prišli tu do Anglicka. A bol čas vlastne, keď si teraz na to spomínam, bol čas, keď sme vlastne už mali dom tu v Anglicku a žili sme vlastne už sami, hej, ja so ženou a s 2 deťmi. Bol čas taký, že vlastne iba tu bol zbor vlastne v Doncaster, ale ja som ako katolík som vlastne nepoznal toho pravého pána Ježiša Krista. Čiže vlastne ja som chodil doma na Slovensku v katolíckej cirkvi a vlastne bol som vlastne ten, ktorý naozaj kráčal v tých šľapajách katolíckých a tak ďalej. Hej, ale keď sme prišli tu v Anglicku, tak mali tu také ako skupinky. A ja som rád počúval vlastne slovo, keď vlastne niekto kázal alebo hlásal Ježiša, tak ja som rád počúval. A boli sme vlastne u brata Rastia a tam bola skupinka. Tak som tam sedel s mojou ženou a sme počúvali, pretože som mal rád vlastne slova
čo sa týkalo vlastne ohľadom Biblii. Tak som tam sedel a som len počúval. A vlastne keď som počúval, tak mňa sa niekedy dotklo nejaké slova. A keď sme vlastne prišli u nás domov, v Anglicku v dome, tak stále vlastne bol ten pocit vlastne, že OK, tu som počul, ale tu už mňa nezaujíma, pretože som inými slovami som vstúpil do starého spôsobu života. Hej. Ale ja som nevidel vlastne, že moja žena bola už kresťanka. Ja som nevidel vlastne, že moja žena sa modlila za mňa, aby som bol kresťan. Tak vlastne, ako som spomínal, že tu v Doncaster bolo na Hyde Park, bola cirkev, kde slúžil vlastne pastor Ferenc, Rudolf Ferenc. A moja žena vlastne sa rozhodla, že pôjde do zboru. A vlastne, ja som bol taký, že vlastne ja som jej nezakázal, aby nešla. Takže som povedal, OK, tak ak chceš, tak choď. A moja žena mi vlastne hovorí, a čo ty hovoríš? Chceš prísť, alebo nechceš? Dala mi vlastne otázku, či chcem ísť, alebo nie. Lebo vlastne povedal, ak nie, OK, zostaň si tu, ale ja pôjdem. Tak vlastne ona šla a ja, že v mysli som rozmýšľal, že či mám ísť, alebo nie. Tak som vlastne inými slovami bojoval v mysli a rozhodnúť sa správne, či mám ísť, alebo nie. Ale hovorím si, idem vyskúšať, že čo tam je, alebo ako sa tam chovajú. Tak som vlastne išiel už za ženou, pretože žena už išla skôr, tak som išiel aj ja za ňou. Išiel som dnu vlastne v tamtom zbore na Hyde Park, ako som spomínal. A sedel som akurát úplne vzadu. A sedel som tam sám. Ale vpredu boli ľudia, ktorí vlastne chválili Pána a modlili sa tak ďalej. A ja sedím tam vzadu a hovorím, že v mysli si hovorím, že nerobia nič zle, také niečo. Ale predtým vlastne, keď som pozeral videa a som pozeral vlastne, ako vkladajú ruky a čo sa s nimi deje, tak som povedal vlastne, že čo do seba robia. Hej, a začal som vlastne nadávať na nich a tak ďalej, že robia zo seba niečo, čo nie sú. Ale vlastne, keď som bol už v tamtom zbore a sedel som vzadu, bola služba normálne, že chváli, potom slovo. A keď sa skončilo slovo, tak ten pastor vlastne, Rudolf Ferenc, dal výzvu, že kto je na tomto mieste a kto by chcel vlastne prijať Pána, tak nech príde tu dopredu. Hej, a vlastne moja žena šla ako prvá. Ako bolo pred ňou, boli mnohí, hej. Ale čo sa týka mňa a mojej ženy, moja žena išla ako prvá. A bola tam prvá a v mojej mysli stále boj. Buď mám ísť, alebo nie. A ja, že OK, no tak pôjdem tam, pomodli sa, dobre, OK. Ale vlastne, keď som prišiel tam pred pastorom a začal sa modliť, a keď vlastne položil svoju ruku na moje srdce, tak hneď som začal niečo pociťovať v mojom srdci. Že Boží dotyk. Áno. A začal som vlastne cítiť ako normálne, že späty. Úplne mi šlo až do vlastne v hlave, že ten taký pocit, že tepla. Taký pocit tepla. Ale vnútri som cítil, že niečo zo mňa spadlo. A vnútri vlastne som chcel tak kričať a vlastne plakať, ale len som zadržával to. Lebo som pocitil
niečo, čo je veľmi silné. Čo vo svete to nenájdem. Tak som začal vlastne cítiť niečo a v tomto čase, vlastne, keď sa pomodlil pastor a vlastne mi povedal, že vlastne mám čítať Bibliu, že mám vlastne chodievať na skupinky, na modlitby, do zboru a že vlastne začať žiť ten život, ktorý je správny pre náš život. A vlastne som začal postupne chodiť. Chodil som vlastne mesiac alebo 2 mesiace. Tak som sa vlastne zamiloval do Pána, že pre mňa bolo jednoduché odchodiť alkohol. Pre mňa to bolo, neviem ako, ale verím, že ten dotyk nebol od človeka. Ale tento dotyk bol od Pána a bol to Boh. A ja tomu verím až dodnes. Tak som vlastne začal prestať piť alkohol. Začal som vlastne viac zmyšľavať podľa Božieho slova. Nehovorím, že už som dokonalý v tomto, lebo čo sa týka vlastne smilstva, tak niečo príde, ale viem to ovládať. Začal som vlastne chodievať stále, kráčať vlastne podľa Kristových šľapajach. Chcem iba zdôrazniť, že vlastne, čo sa týka, že, lebo si spomenul, že čo sa týka smilstva, že keď niečo príde, to znamená, že hovoríš v nejakej myšlienke alebo nejakom pohľade, ale že dokážeš to odhodiť a vlastne nevnímať to. Hej? Áno. Áno, uvediem nejaký príklad. Dajme tomu, pôjdem v meste, lebo vieme, ako dneska niektoré ženy sa obliekajú. Dneska sa vlastne, keď pôjdeš do mesta, alebo niekde aj von, tak uvidíš vlastne, že ženy majú legíny natiahnuté a tak ďalej. Nepoviem až do detailu, že čo. Tak vieš, aj keď nechce sa na to pozerať, ale príde ti do cesty a že zahľadí sa na to. A nemusíš to všímať, alebo zamyslí sa. Ale vlastne, keď sa aj na to zahľadím, tak moje zmyšľanie je iné. Áno. Hneď mi príde Pán na mysli. Že nepozeraj sa tam, radšej sa pozeraj niekde inde. OK. Spomínal si, že vlastne Pán sa ťa dotkol a pocítil si Boží dotyk a vlastne všetko z teba spadlo a vlastne od toho času Pán ťa vlastne zmenil, robil si správne rozhodnutia a prestal sa na určité veci pozerať tak, ako sa pozeral, začal sa pozerať inak a vlastne všetko, čím si prechádzal, predtým, čo si rád robil, alebo a tak ďalej, tak ten čas teba to spadlo a teda, takže už si sa nevrátil k alkoholu a nevrátil si sa vlastne k bežnému životu, ktorý si mal. Hej? Pravda, áno. Nevrátil som sa, je rok vlastne 2024 a ja od roku 2018 som už prestal vlastne piť. Po určitej dobe vlastne, po 5 alebo skoro 6 rokov teraz, nepijem. A sláva Bohu vlastne za to, že sa ma Pán dotkol a že môžem slúžiť takto Pánovi a oslaviť jeho meno. Tak áno, ako hovoríš, že ľudia dokážu byť závislí na alkoholu. V niektorých rodinách je to tak, že aj keď nemajú na chleba, tak na víno musia mať. Hej? A toto je niekedy také nebezpečné, pretože, a poviem aj dôvod, prečo to je nebezpečné. Je to nebezpečné pre výchovu detí. Je to nebezpečné preto, ako vyrastajú tí deti, pretože vidia príklady svojich rodičov. Hej? A keď rodič žije takto, ako na takto, tak títo deti sa pozerajú na to a beria si z toho príklad a privlastňujú si ten istý ten spôsob a ten stejný spôsob života. Hej? Jako vďaka Bohu, že vlastne Pán ťa z toho vyslobodil a že si vlastne von z toho, že si to zanechal, pretože
niektorý raz som počúval správy, alebo v správach bolo, že jeden mladík zabil starú babu, ktorá vychádzala z pošty a bol to vlastne človek, ktorý bral drogy a vlastne bol závislý. Hej, ja hovorím o tej závislosti. A zabil starú babu, pretože si myslel, že keď vyšla z pošty, tak mala vo svojej kabelke veľa peňazí a ona tam mala iba 3,50 €. A vzal jej život pre 3,50 €. Hej? A vlastne vieme, že závislosť je veľmi nebezpečná, čo sa týka vlastne ľudského života. Hej? Ak človek je závislý na niečom a niečo vykonáva a je závislý na to, a to nie sú iba že drogy, alkohol, to je napríklad automaty, hej, a záľuby. Niekedy človek je tak závislý na tie záľuby a veci, že zabúda aj na Boha, hej, alebo prestáva sa vlastne zaujímať o svoju rodinu a o starostlivosť a o rast a tak ďalej, o výchovu a zamera sa na svoje záľuby, na svoje veci, na svoje túžby, žiadosti a toto je veľmi nebezpečné, pretože keď deti takto vyrastajú, tak privlastňujú si ten spôsob života svojich rodičov a oni v tom pokračujú. Hej? A niektorí spoznajú Pána a zmenia sa, niektorí nie. Niektorí kráčajú ďalej. Ja som sa dostal k cigaretám tak, že môj otec, keď už hovorím o kartách, môj otec vlastne hral karty. A keď hral karty, tak už dlho hrali a nevstal zo stola. A vždy, keď som vlastne tam stál pri otcovi a pozeral som sa, ako hrajú karty a učil som sa, hej, tak mi povedal, že zober cigaretu a choď mi zapal, hej, na plynovke, na sporáku. Hej. Tak som išiel, zapálil som a dokiaľ som prišiel, tak polovička cigarety už nebola, pretože som sa takto naučil vlastne fajčiť a zachutilo mi to a začal som fajčiť. Od 9 rokov som fajčil až k mojim 18, hej. A potom, keď som spoznal Pána, tak som prestal. Ale naučil som sa fajčiť týmto spôsobom. Hej. Ale to je práve, že to boli rodičia. Hej. Otec, ktorý ma vlastne k tomu doniesol. Hej. A práve vidíme, že zlá spoločnosť prináša aj zlý príklad. Žalmy 1. kapitola píše jasne, že nechoď cestou bezbožníkov a neseď v kruhu posmešníkov. Hej, nechoď podľa rady bezbožníkov. A keď my naslúchame určitých ľudí, ktorí na nás majú vplyv, tak sa ťažko dostaneme von zo situácie, z problémov alebo z nejakého hriechu. Hej. Ale keď naslúchame vlastne pravdu a naslúchame hlas Biblie, to je znamená hlas Pána, tak sa skôr dostaneme von z toho, keď my osobne robíme rozhodnutie vo svojom živote, aké chceme. Hej. A sláva Bohu, že vlastne u teba to bolo takto, že si vlastne spoznal Pána, urobil si krok, hej. A lebo ako si spomenul, tvoja manželka sa vlastne za teba modlila a Pán sa ťa dotkol a tie modlitby vlastne sa stali nie iba, že sú iba modlitby, nejaké slova, ale stala sa skutočnosť, hej, zo slov. Ďaká Bohu. Ako vidíš dnes vlastne, ako vidíš dnes svoj život? Hej? Pretože predtým si vlastne pil alkohol, hej? A určité veci si mal vo svojom živote, ako každý z nás. Hej? Pán ťa zmenil, prišli si k Pánovi niekoľko rokov dozadu. Ako vidíš svoj život dneska? Dnes. Tak určite, čo sa týka dneska, tak je to niečo iné. Napríklad zdôrazňuj, aby sme mohli byť v obraze, že vlastne čo, ako to vidíš dnes, ako je to dneska s tým napríklad svojim myšlením, charakterom, životom, spôsobom ako manželstvom a tak ďalej. Ako to je dneska? Dnes to vlastne môžem aj slobodne povedať, že nie som úplne dokonalý, ale snažím sa žiť život podľa zákona, podľa Biblii. Snažím sa žiť, čo najlepšie sa dá, alebo ako sa dá. Ale dnes to môžem vidieť vlastne, že naozaj
starý spôsob života a dnesný spôsob života, že to je rozdielný. Prečo? Lebo keď som vlastne spoznal Pána, tak som vlastne začal viac inak rozmýšľavať. Ináč zmyšľavať. A vlastne toto ma vlastne dalo do tohto vlastne režimu, pohybu a chcenosti. A keď som začal vlastne už čítať Bibliu a tak ďalej, tak Pán ku mne stále hovoril. Ale keď sa pozriem na starý život, tak Pán ku mne nehovoril. Áno. Ako vidíš svoje manželstvo dnes? Pretože viem, že keď ľudia, ktorí, ja viem z vlastnej skúsenosti, ja ako nikdy som nemal rád alkohol, ale viem, že u nás sa alkohol užíval skoro každý deň, ako moji rodičia, ale sláva Bohu sú z toho slobodní a tak ďalej. Takže ja som videl každý deň opitého človeka a nie len opitého človeka, ale každý deň som videl hádky, nenávisť, neodpustenie, hnev, rozbíjanie, hej, agresivita a tak ďalej, vyčítanie si určité veci a tak ďalej, tak ďalej, tak ďalej. A viem, že v opilosti človek dokáže povedať všetko priamo, hej, lebo takzvané sú smelí, hej. Pri tom, ako vlastne užívali alkohol a boli opití, boli tam často bitky a tak ďalej, hej, že sa bili aj medzi sebou, aj s inými, s susedmi a tak ďalej, ale aký bol tvoje manželstvo vtedy a aké je dneska? Čo sa týka vlastne manželstva, tak môžem vlastne povedať, že keď som ešte nežil s Pánom, tak moje manželstvo bolo inými slovami katastrofa. To znamená, že ja som žil inými slovami svoj život a moja žena svoj život. Svoj život myslíš, že napríklad, že si vlastne pil alkohol, bol som medzi kamarátmi, rodinou, von a tak ďalej a prišiel si, ako to ja viem, hej, že prišiel si vlastne domov večer a vlastne stať ráno a zase vo svojej vlastnej rutine, hej? Tak vlastne ako si spomínal vlastne, že tiež vlastne keď hrával tvoj otec karty, hej, že si bol pri tom a že oni hrávali dlho. Tak tento spôsob som mal aj ja. Pretože keď som začal hrať karty, tak to bolo od rána skoro do rána. Čiže ja som tento čas vlastne stravil s kamarátmi, so strikom, s detkom a tak ďalej. Ale moja žena vlastne bola stále sama. A ona, keď som vlastne prišiel domov, tak ešte vlastne, ako bol som inými slovami frajer, hej. Ale moja žena bola vlastne pokorná. Čo sa týka manželstva, nevynadala mi všetko, nič, skoro nič. Ale ešte vlastne bola mi inými slovami v úcte. V príklade. Alebo v príklade, takzvané áno. A vlastne keď som vlastne prišiel domov, z toho všetkého, z večery a tak ďalej, z tej zábavy, v tom dobrom pocite, som prišiel domov, tak vlastne išiel som si ľahnúť spať, tak moja žena musela vlastne trpieť to, že keď som bol opitý, tak žena mi vlastne povedala, že, lebo ja sa ani nepamätám, že kde som spal a čo som robil, lebo keď som spal, takže vraj som vlastne kopal do ženy, do detí, aby išli dole z postele a tak ďalej. No tak moja žena vlastne s deťmi spala na zemi. A ja som sám spal, ako inými slovami, kráľ na tej posteli. A naše manželstvo bolo také, že vlastne mali sme vlastne vzťah medzi sebou, ale čo sa týka času, časovo to bolo úplne, že mimo. Nulové, hej. Mimo, nulové, ako sa dá povedať. Hej. Čiže môžem vlastne vidieť v tomto bode, že
ako manžel v tej dobe som ani nebol inými slovy manželom. To znamená, že vraciame sa aj, že vlastne alkohol a kamaráti, čas, ktorý si trávil inde, čo si mal stráviť vlastne s manželkou a rodinou, si bol inde a to vlastne ti bránilo, aby si vlastne mal viac času s manželkou a myslel si, že, alebo videl si sa ako manželom, ale doopravdy, ako to dneska vieme, si doopravdy manželom nebol, hej? Lebo byť manželom znamená byť vlastne hlavou rodiny, starať sa a vlastne tráviť čas, výchova, tamto, toto, hej, ale vlastne starať sa, skrátka o všetko, hej. Ako to vidíš dnes? Tak dnes to vidím niečo už úplne iné. Pretože dneska už s mojou ženou komunikujem, strávim s ňou viac času, chodíme vlastne na skupinky, na modlitbách, v zbore a snažíme sa žiť život, ako si žiada Pán. A čo sa týka manželstva, vlastne teraz máme viac času, viac máme komunikácií, viac máme vlastne vzťah medzi sebou a vlastne vieme sa vlastne rozumieť. Aj keď občas príde nejaká hádka, často to vieme, že to je bežné, príde nejaká hádka, ale dáme sa dokopy, do poriadku, odpustíme sa a ideme ďalej. Vieš, práve toto, že je určitý vlastne bod taký, že vždy keď manželstvo má medzi sebou niečo, tak tento čas, lebo si spomínala tento čas a tráviť čas, vieš, keď príde hádka, tak niekedy často žena, ale manželka, alebo muž hovorí, že ty ma nechápeš, ty mi nerozumieš a tak ďalej, ty nevidíš moju stranu, nechápeš ma tamto a toto, hej. Prichádzajú tam takéto otázky, alebo odpovede, alebo skrátka také narážky, pretože ja verím tomu, že toto sa stáva kvôli tomu, že netrávime, alebo vlastne človek, muž alebo manžel netrávi čas s manželkou dostatok na to, aby dokázal vlastne porozumieť. V niektorých manželstvách je to tak, napríklad keď niekedy je tá komunikácia očná, hej? Že vlastne sa pozrieš a tá manželka vie vlastne, čo má robiť, alebo keď tá manželka sa pozrie na teba, tak ty už vieš, že vlastne OK, hej, že už vieš, čo sa patrí a čo nie a tak ďalej, hej. Že napríklad, keď ja niekde prídem s manželkou a vlastne ideme do nejakých tém a hovorím s niekým, ale keď už manželka sa pozrie, že vlastne, že už OK, potrebujeme ísť, že čas nás tlačí, tak už vlastne už viem, že máme ísť, hej. A to je aj isté, keď ja idem s manželkou niekde a už keď vlastne sa pozriem, že už potrebujeme ísť, tak už potrebujeme ísť. Niekedy je tam takéto dorozumenie, hej. Nie je tam taká očná komunikácia a to je iba kvôli tomu, že človek trávi čas. Hej. Trávime čas a vlastne spoznávame sa. U mňa, keď mám trošku niečo povedať o tom, že u mňa to bolo, keď som začínal, tak som bol veľmi horlivý a miloval som Pána. A vlastne ja som chcel na silu, aby moja manželka bola taká, ako ja som ju chcel vidieť, hej. A všetko to bolo na silu, že musíš toto, musíš tamto, musíš toto, musíš tamto. A často sme sa hádali, pretože my sme netrávili čas spolu, hej. A pretože sme netrávili čas, tak ja som nepoznal ju, ako ju dneska poznám, a ona mňa nepoznala, ako ma dnes pozná. Tam nebola vlastne správna komunikácia a vlastne vždy, keď sme sa hádali, lebo sa niečo stalo, tak vždy to išlo do takého extrému. Hej, a Pán mi dal raz také slovo, že vlastne či Pán ma nútil do všetkého. Hej, či som ja sám neurobil rozhodnutie vo svojom živote, aby som ho nasledoval a tak ďalej. A potom Pán ku mne prehovoril vlastne skrze slovo, hej. A raz sme si sadli s manželkou a povedal som, vieš čo, povedz, čo ti vadí na mňa. A začala hovoriť a vlastne,
keď hovorila to, čo jej vadilo na mňa, tak vlastne niekedy som vlastne iba, a keby sám seba som začal vidieť v tých slovách. Hej? A ja som povedal, dobre, mne sa nepáči, keď sa chováš tak, keď robíš tamto, keď robíš toto. A vlastne je to také niekedy nebezpečné pre manželstvo, keď manželstvo nemá vzťah. Hej? A práve to je tá chyba, že manželstvo netráví času, že akýby, niekedy je to tak, že každý má, vlastne, že vieme, že žijeme spolu, ale každý má rozdielne myšľanie alebo rozdielne vlastne pohľady na určité veci a to oddeluje. Preto Biblia píše, že muž a žena majú byť jedno. Jedno telo, jedno myšľanie, jedno rozhodnutie. A takto by každé manželstvo malo fungovať. Hej? Takže ako si sám spomínal, že vlastne bol ten čas, ktorý vlastne ťa oddeloval, ale ako aj sám si spomenul, že dal sa to do poriadku. Ale verím tomu, že bol to Pán, ktorý vlastne dal do poriadku aj tvoje manželstvo, aj tvoju minulosť a tak ďalej. A vďaka Bohu za to, že si vlastne dal svoj pohľad na manželstve, ako svoje svedectvo, aký si bol, ako ťa Pán zmenil, keď sa ťa Pán dotkol skrze toho pastora. A vďaka Bohu za to, že tým dotykom Pán vlastne ťa vyslobodil a donieslo ťa vlastne až k tomuto bodu, kde si momentálne. Hej. Takže, bratia, sestry a každý, ktorý sa pozeráte, ďakujem Bohu, že vlastne brat Miško je tu a mohol povedať svoj pohľad a svoje svedectvo, aký bol, ako Pán ho zmenil, ako sa ho Pán dotkol a ja ďakujem Bohu, že môžeme sa vlastne podeliť s vami o svedectvo a o našu minulosť a verím, že každý, kto si niečím prechádza, tiež vlastne môže získať odpoveď na svoj život, na svoj problém a môže výjsť zo svojej situácii tak, ako Pán vyslobodil nás. Takže tieto svedectvá a tento channel není preto, aby sme, alebo kanál, hej, není na to, aby sme vlastne ukázali seba, že všetko vieme, ale robíme to vlastne z milosti Pána, aby sme dali odpoveď a radu ďalším. Lebo Biblia píše, zadarmo si dostal a zadarmo dávaj. Pán nás nevyslobodil z našich hriechov a z minulého života, vlastne z našeho života, ktorý sme žili, nie preto, aby sme to držali v sebe, ale aby sme sa s tým podelili s inými. A to je veľmi dobré, že sa môžeme podeliť a vlastne tým môžeme aj odpovedať na situácii a na iné životy. Takže ďakujem Bohu a uvidíme sa v ďalšej časti. Boh vám žehná. Boh vám žehnaj. V mene Ježíša Krista sme tu zas a dnes vlastne pokročíme ďalej. A mali sme svedectvá, ktoré verím, že pomôžu mnohým. A tieto svedectvá vlastne, ktoré vlastne vydal brat Miško, verím tomu, že pomôžu bratom a sestram a každému, kto sa pozerá. Ako som minule spomínal, že vlastne Boh nás zmenil k dôvodu a vykoná v našom živote vlastne mnoho vecí, ktoré môžu byť príkladom a na slávu, na chválu Boha a príkladom ľudí, aby skrze tento príklad, tú zmenu, ktorú Boh vykoná v našom živote, aby aj ľudia vlastne došli k zmene. Lebo je napísané, že zadarmo sme dostali, zadarmo aj dávaj. Hej? A Biblia píše zase na inom mieste, že
nie vy ste si vyvolili mňa, ale ja som si vyvolil vás. A keď si nás Boh vyvolil, tak nás vyvolil na to, aby sa oslávil skrze nás, aby jeho sláva bola prejavená a jeho meno bolo oslavené na našom živote. Vždy som si dával otázku, a tak aj každému som dával otázku, že vlastne prečo ty? Prečo napríklad, prečo ja? Prečo, keď som dal niekomu otázku, že prečo práve ty? Prečo práve teba Pán vyvolil? Prečo práve teba? A vlastne niektorí vlastne aj odpovedali, že ani neviem, hej? Ale vieš, je dôvod, prečo nás Pán vyvolil a je vlastne dôvod, prečo práve nás. Boh v nás niečo videl a Boh v nás má svoju voľu. A pretože Boh v nás má svoju voľu, tak si nás povolil na to a vyvolil na to, aby sme mohli ohlasovať jeho meno a tým zjavili jeho slávu ešte tým ľuďom, ktorí ho nepoznajú. Takže ešte raz vlastne, volám sa Juraj a volaj ma Ďurko. Slúžim ako pastor v Donkastri a mám tu zase sebou aj brata Miška, ktorý slúži ako diakon. A vlastne dneska pôjdeme v určitých témach, ktoré sú veľmi potrebné poznať a budeme dneska vlastne hovoriť o kresťanskom živote, o živote kresťana, o mnohých pohľadoch a verím tomu, že Pán donesie riešenie a východisko. Takže, Miško, pokračujeme a vlastne mám na teba jednu otázku, ktorou sa vlastne chcem dostať k téme. Čo pre teba znamená byť kresťanom? Čo pre teba znamená byť kresťanom, kresťanstvo a vlastne, skrátka byť kresťanom, čo pre teba to znamená? Vlastne pre mňa kresťanom znamená byť spasený, mať alebo získať večný život. Pre mňa spasenie vlastne kresťan znamená aj odovzdanosť Bohu, pokoriť sa Bohu a žiť vlastne to, čo chce Pán vlastne. Tak áno, pretože byť kresťanom znamená byť vlastne podobný Kristovi, lebo kresťan pochádza zo slova Kristus. Hej. Kresťan znamená chodiť v šľapách Krista, byť podobný Kristovi. Hej. Takže kresťan tiež vlastne znamená mať stejného ducha Krista, mať stejný charakter, stejný spôsob chápania života, myšľania, pretože na mnohých miestach Ježiš hovorí, napodobňujte mňa, buďte takí, aký som ja, berte si príklad do mňa. Hej. Tak, zmyšľajte ako ja vlastne. Aj vo Filipským 2. kapitole je napísané, že majme myšľanie Kristové. Hej, Kristové myšľanie a vlastne, takže pre teba znamená byť kresťanom, znamená byť odovzdaný. Môžeš zdôrazniť, čo znamená, lebo vlastne ako dneska ľudia môžu byť odovzdaní Kristovi? Áno, správa. Prečo nie? Pretože ak vidíme vlastne jeden bod v tomto odovzdaní, tak je to to, že vlastne ty sa podávaš Bohu a nie, dajme tomu, hriechu. Čo sa týka vlastne v dnešnej dobe, tak kresťania sú málo kto sú vlastne odovzdaní Bohu. Preto ak môžem taký dať obrazný príklad, dajme tomu, príde nejaký problém, nejaký hriech, ak si poviem, že som skutočný kresťan, tak ten problém môžem vlastne skrze rozhodnutie vlastne dať ho preč alebo vymazať ho. Z každej situácii, hej. Ale ak ja nie som kresťan a ja žijem spôsob starého života, tak ten problém môže prísť a vlastne môže ma aj dať, alebo môže ma aj odobrať od Pána. Takže čo ja vlastne vidím túto odovzdanosť je to, že som odovzdaný slovu. Som odovzdaný tak, ako si vlastne povedal, som podobný Kristovi. To znamená, vidíme vlastne, že Kristus vlastne bol odovzdaný. Plne, lebo vidíme v Biblii, kde vlastne Ježiš hovorí, ja nekonám nič sám od seba. Čiže to znamená, že bol niekým vedený. Tak a ja dneska, keď som vedený Kristom, tak znamená, že som podaný a odovzdaný.
spomenul si to jedno slovo a povedal si, že je málo odovzdaných. To slovo málo. Zamerame sa na to slovo málo odovzdaných. Prečo si myslíš, že dneska sú ľudia málo odovzdaní? Preto vlastne, že ak sa pozrieme dneska na tento čas aj v tejto dobe, tak keď pozrie sa okolo seba, tak už nevidíš tých kresťanov, ktorí boli. Ak sa pozrie na situácie, lebo vlastne aj Biblia o tom hovorí a píše vlastne jasne, že v posledných časoch mnohým láska vychladne a tak ďalej, tak preto som vlastne toto povedal. Čiže chceš povedať, že vlastne vnímaš v takom duchovnej áre, vlastne v duchovnom zmysle, alebo v tom vlastne svete, že vidíš, že v mnohých vlastne láska vychladne a že už to vlastne chladne, hej? A že vlastne vidíš, že mnohí ľudia vlastne ako keby, že prestávajú milovať Pána tak ako kedysi, hej? To máš pravdu, to máš veľkú pravdu, pretože dnes naozaj veľa skutkov, ktoré vlastne kresťania zanechali v čase, keď spoznali Pána, tak už vidíme, že dnes títo kresťania alebo ľudia, ktorí uverili v Pána a to, čo zahodili, to, čo ignorovali, to, čo sa najviac vlastne zdávali na začiatku, tak dnes sa k tomu vracajú. Hej. A v tom môžeme vidieť, že vlastne táto láska vychladne alebo už chladne v ľuďoch a vlastne tým pádom aj ľudia vlastne inými slovami odpadávajú tej pravej lásky. A na to môžeme vidieť aj v čase, keď bol Ján, apoštol Ján, a v zjavení Jána 2. kapitoly Boh hovorí Jánovi, že viem, že nemáš v láske zlých ľudí, ale ja proti tebe mám iba jednu vec. Hej, iba jedno. Že si opustil prvú lásku. Hej. Navráť sa čím pokánie, uvedom si, kde si spadol a navráť sa k tej prvej láske. Lebo ak nie, tým prvotným skutkom, hej, doslova tam píše, že tak sa človek navráti k prvej láske, že sa navráti k prvotným skutkám. Hej. A vlastne Pán tam hovorí, ak nie, tak prídem za tebou a pohnem s tvojim svetníkom. Hej? A to je veľmi nebezpečné, keď Pán hovorí, ak sa nevrátiš k prvej láske, tak ja prídem za tebou a pohnem s tvojim svetníkom. A vieme, že v Matúšovi je napísané, že vy ste svetlo sveta. Hej, 4. kapitola. A hovorí, vy ste svetlo sveta. Svietenie sa nedáva pod stôl, ale na stôl, aby svietil každému. A keď Pán hovorí, že ak sa človek nevráti k prvej láske, tak pohnie s tým svietníkom. A vieme, že vlastne to znamená jedno a to isté, že Pán zoberie ten svietník a dá pod stôl. Hej? Pretože ak nesvietiš, tak na čo ťa tam je. Hej? A práve toto Pán hovorí, že navráť sa, uvedom si, kde si spadol a navráť sa do prvej lásky. Ale tým, že hovorí, navráť sa a konaj prvotné skutky. Hej? Dneska ľudia hovoria, ako sa mám navrátiť k prvej láske. Ako to mám urobiť, ako toto. Hej. Iba tak sa navrátiš k prvej láske, že sa navrátiš k prvým skutkám. K prvotným skutkám. Ľudia, keď uverili na začiatku, tak boli veľmi horliví, zanedbávali určité veci, že nevadilo im napríklad, sestram nevadilo, keď napríklad nebolo upratané alebo navarené. Dobre, urobíme to, keď prídem a tak ďalej. Hej. A bratom vlastne nevadilo, že už napríklad nevykonávajú svoje záľuby a veci a tak ďalej. A neuprednostňovali tieto drobné a marné veci pred Pánom, ale hľadali Pána, túžili po ňom, svojho spoznať, boli rád, keď boli na modlitbách, v prítomnosti Boha, hej. A boli veľmi horliví a snažili sa odhodiť cigarety, alkohol, sprosté slova, toto, tamto, charakter menili, svoje myšľanie a tak ďalej. Hej? A to sú tie prvotné skutky, ktoré človek koná v horlivosti za Pánom. A práve preto aj človek stráca horlivosť, pretože stráca prvotnú lásku. Hej? Tam, kde sa zamiloval do Pána. Ale Pán hovorí navrácať do prvotných skutkov. A prvotné skutky je vlastne zameranie sa priamo na Pána a ostatné drobné veci ignorovať. Ale dnes,
Keď vidíme, že naozaj ľudia stratili tú prvú lásku a tú horlivosť, pretože dnes, keď zavoláš niekomu, ideš na skupinku, áno, vieš čo, ešte nemám popratané, ešte nemám navarené, vieš čo, ja dneska musím ísť tam a tam a tam, ja som sa rozhodol, že ja dneska idem urobiť toto a tamto. Hej, a dneska uprednostňujú materiálne veci pred Božím slovom. Ale na začiatku to tak nebolo. A už tu môžeme vidieť, že ľudia, áno, strácajú vlastne tú prvotnú lásku, horlivosť a tak ďalej. Ale nie iba to. Ale otázka bola, že čo pre teba znamená byť kresťanom. Inými slovami, dnes ľudia strácajú aj ten význam byť kresťanom. Hej? Dneska ľudia aj strácajú ten význam, čo znamená kresťan. Že to znamená byť odovzdaný, podobať sa Kristovi, myslieť ako Kristus, mať odovzdanú mysl, odovzdaný život, odovzdané srdce, hej? Nekonať sám od seba. Nekonať sám od seba znamená nevykonávať svoje vlastné rozhodnutia, ale rozhodovať sa na základe Božieho slova. Hej? A práve tu je tento problém, že vlastne ľudia už toto nerobia. Hej? Že čo Biblia píše, ako to má robiť podľa Pánovho slova, ako toto, ako tamto, čo hovorí Ježiš a čo povedal Ježiš. Ale dneska to už je také, že dobre, tak ok, ja som sa rozhodol, že idem robiť tamto. A už slovo tam nie je, už nie je čo povedal Ježiš, ale už ako sa rozhodujem ja. Hej. A keď človek narobí si veľa problémov pre vlastné rozhodnutie, tak potom príde a povie, Pane, pomôž, Pane, uzdrav, Pane, vysloboď, Pane, tamto, Pane, toto. Hej, Pane, odpúsť a tak ďalej. A práve tu je ten problém, pretože už vlastne človek dáva Boha na posledné miesto. A Biblia hovorí jasne, hľadajte najprv Božie kráľovstvo a ostatné veci vám budú pridané. Takže áno, všetky veci sa menia a vlastne mení sa aj to myšľanie ľudí dnes ohľadom toho, čo kresťan skutočne znamená. Dneska si myslia, že kresťan znamená prísť na službu, hej, prísť na skupinku, na modlitby, hej, byť tam a byť tam včas, byť tam vždy a to je kresťan. Ale to neznamená byť kresťan, pretože dnes môžeš byť na skupinke, môžeš byť na službe, môžeš byť na modlitbách, na vyučovaní, na konferencii, na seminároch a tak ďalej, na evangelizácii, môžeš byť všade a predsa môžeš ísť aj do pekla. Hej? Pretože to nezáleží, či si kresťan na určitom mieste a v určitom čase, ale či si kresťan vždy. A nie či si kresťan ústami a myslou, poznaním, ale srdcom a životom. Hej? To znamená, že ak človek je kresťanom iba na určité miesto a v určitý čas iba jazykom a myslou, tak takýto kresťan je kresťan svojský. Hej? Podľa svojho pohľadu, ako on to vidí. A to je vlastne kresťan, on je taký kresťan, ako si to predstavuje. Hej? To znamená, že niekedy dneska kresťania sú podľa svojich predstav. Ale byť skutočným kresťanom znamená byť vždy, v každom čase, v každej situácii a na každom mieste. Hej? A byť životom a srdcom. Hej? A to je práve tento skutočný kresťan. Práve toto dneska ľudia, tento zmysel, hej, že tento význam, čo znamená kresťan, ľudia dneska sami si vytvárajú svoj význam, ako by mal vyzerať ich spôsob života, ako by mal vyzerať ich kresťanský život a ten titul nad ich životom, že kresťan. Sami si to predstavujú a sami si to vytvárajú. Hej. A práve áno, ľudia dneska strácajú vlastne ten význam, čo znamená byť kresťanom. Hej. A tým by som chcel vlastne aj ísť do tejto prvej témy, ktorú máme, vlastne máme tu dve témy. Takže prvá téma vlastne, čo si myslíš, Miško? Ako má vyzerať život kresťana? Čo si myslíš? Ako má vyzerať život kresťana? Podľa Biblie vlastne, tak môžeme vidieť vlastne, že život kresťana vlastne má byť plný Krista. Pretože vieme vlastne, že kto nám prišiel ukázať ten príklad, ako máme žiť. Vieme vlastne, že Ježiš Kristus nám ukázal veľký príklad a dosť hlboký príklad. Pretože keď vidíme vlastne na púšti, vlastne, keď Ježiš vlastne bol pokúšaný satanom, tak vlastne Biblia zdôrazňuje, že keď vlastne Satan mu povedal Ježišovi, že urob z tohto kameňa chleba,
Ježiš vlastne im odpovedal, čo mu vlastne odpovedal Ježiš, že či človek nebude žiť aj s Božím slovom, nie iba z tohto chleba, inými slovami. Čiže kresťan musí byť vlastne plný Krista, zamestnaný Kristom. To znamená, dám obrazný príklad, k tomuto vlastne. Keď hovorím vlastne o tom, že kresťan má byť zamestnaný Kristom, to znamená, že dajme tomu, je nejaká práca. Príklad poviem na teba a na mňa. Ty si bol inými slovami ako šéf a ja som ten vlastne, ktorý hľadá prácu. Keď som našiel vlastne prácu, tak ty si ma vlastne zamestnal. A keď si ma zamestnal, tak ja inými slovami som sa podal tebe. Musíš sa podriadiť tým pokynom tej práce. Tak, presne. To znamená, že ty mi ukážeš, čo, ako mám pracovať, kde mám pracovať. A takto vlastne je aj s kresťanom. Keď je plný Krista a je zamestnaným Kristom, tak sa riadi nie sám sebou, ale samotným Kristom. Tým, ktorý ho zamestná. Dobre. Máme tu Rímanom 6. kapitolu, verš 3-4. A vlastne chceme sa zamerať skrze tento verš aj na túto tému život kresťana. Hej? Že vlastne, čo si my dneska myslíme o tom, ako život má vyzerať. Hej? Dneska život kresťana. Ak môžeš prečítať vlastne 3. a 4. verš? Alebo neviete, že všetci, čo sme boli pokrstení v Krista Ježiša, boli sme pokrstení v jeho smrť? Krstom sme teda spolu s ním boli pochovaní v smrti, aby sme tak, ako bol slávo Otca skriesený z mŕtvych Kristus, aj my kráčali v novote života. Dobre, zameráme sa na to, lebo tento študijný český preklad hovorí, že vlastne vstúpili sme na cestu nového života. Hej? Vstúpili sme v novote života, alebo na cestu nového života. Vieš? Slovo vstúpiť na cestu znamená, že predtým, než si vstúpil na tej ceste, si tam nebol. Hej? A preto Pavel to hovorí jasne, že keď sme sa dali pokrstiť v Krista Ježiša, sme vyšli, zomreli sme s ním, a tak keď sme vyšli, tak vtedy sme vstúpili na cestu nového života. Na cestu nového myšľania, nového charakteru a tak ďalej, a tak ďalej. To znamená, že vidíme dnes, a práve preto hovorím, že preto som dal najprv tú otázku, že čo znamená Kristus? Čo znamená byť kresťan? Hej? Pretože, vidíš, mnohí si myslia, že keď sa dali pokrstiť a vyšli z vody, všetko tam zostalo, a už sú dokonali a už môžu ísť a tak ďalej a už všetko im je odpustené a tak ďalej. Ale Pavel hovorí niečo iné. Že keď sme vyšli z vody, tak sme vstúpili na cestu nového života. Tam sme ešte len vstúpili na tú cestu a tam sa ten boj ešte len začal. A mnohí si myslia, že tam sa boj končil, ale práve tam sa ten boj ešte len začal. Ale čo sa udialo, keď človek sa dal pokrstiť, mnohí si dneska myslia, že vlastne voda má moc zobrať naše hriechy a všetko zostalo vo vode a vyšiel som von úplne dokonalý a svätý. Ak niekoho dnes klamem, tak prepáčte, ale je to veľké klamstvo. Hej? Lebo ak je to tak, len sa zamyslíme logicky. Ak je to tak, že človek pôjde do vody a vyjde von a je už úplne dokonalý a všetko je preč, tak potom prečo potrebuje Krista? Prečo potrebuje sa zmeniť? Ešte prečo bojuje s hriechmi? Ešte prečo bojuje so žiadosťami? Ešte prečo sú hádky? Ešte prečo je nenávisť? Prečo je neodpustenie? Ešte prečo sú hriechy potom v živote toho človeka? Keď všetko zanechal. A práve toto sa dneska učí v mnohých vlastne cirkvách a vlastne, čo je niekedy aj zlé. A takí sme boli aj my kedysi. Hej, dokiaľ sme nedošli k tomuto poznaniu, pretože aj ja som si myslel, že som všetko zanechal. Ale potom, keď som vlastne všímal na svojom živote veľa ďalších vecí a hovorím si, ako to je možné, že mne je povedané, že som všetko zanechal a predsa to ešte robím. Hej, pretože
tu je ten problém, hej, to chápanie toho slova. Biblia tu píše jasne, Pavel hovorí, že s ním sme boli pochovaní a tak ako slávou bol skriesený Kristus, aj my sme boli skriesení tou istou slávou a vstúpili sme na cestu nového života. Alebo vstúpili sme v novote života. Lebo Kološanom píše jasne, že sme si obliekli, 3.10, obliekli sme si nového človeka, ktorý sa obnovuje každý deň. Hej? A tento nový človek je Kristus. Obliekli sme si Krista. Ako Galackým 3.28 píše jasne, každý, ktorí sme boli pokrsení v Krista, Krista sme si obliekli. Hej? Ale zameráme sa na to slovo, lebo nechcem hovoriť o krste a tak ďalej. Zamerajme sa na to slovo, že sme vstúpili na cestu nového života. Preto chcem povedať, že každý, kto si myslí, že keď išiel do vody a vyšiel von a už je dokonalý, ale predsa robí hriechy, klame sám seba. A klame aj mnohí okolo seba. A preto tam sme ešte len vstúpili na cestu nového života a tam sa náš boj ešte len začal a neskončil. Lebo mnohí ľudia si myslia, že tam sa ten boj skončil a to je opak. Lebo Pavel hovorí, vstúpili sme na cestu nového života. A keď sme vstúpili na cestu nového života, znamená na cestu svätého života. Hej? Preto otázka je, alebo táto téma je, že čo si myslíš, ako má vyzerať život kresťana dnes. Hej? Áno, má vyzerať a má byť vlastne plný Krista. Má byť človek zamestnaný Kristom, vedený Kristom, pod vedením, pod kontrolou Krista, pod zákonom a slovom. Hej? A práve vstúpi na cestu nového života. Vieme, kto je cesta. Hej? Biblia píše, Ježiš hovorí, ja som cesta, pravda a život. Prečo je to tak usporiadané? Prečo je cesta, pravda a život? Prečo nie je pravda, cesta a život? Prečo nie je život, pravda a cesta? Prečo je to tak pekne usporiadané? A Ježiš hovorí, ja som tá cesta. Nehovorí, ja mám cestu, ja mám pravdu, ja poznám pravdu, ja mám život. A hovorí, ja som cesta, pravda a život. Hej? Nič tam viac nedodáva. Nehovorí, že ja som, alebo ja mám. Nehovorí, že ja mám, alebo že ja mám tú cestu, ja mám tú pravdu. Hovorí, ja som tá cesta. Ja som tá pravda a ja som ten život. Ale je to pekne usporiadané, lebo pozri, vstúpili sme na cestu nového života. A to je tým, že sme boli v kom pokrstení? V Krista. A hovorí, ja som cesta, na ktorej spoznáš pravdu. Tá pravda ťa čo? Vyslobodí. A tá sloboda ti donesie svätý život. A tento svätý život ťa dostane k Otcovi, k večnému životu. Preto hovorí, nikto neprichádza k Otcovi len skrze mňa. Ale Ježiš hovorí, ja som cesta. Po tej ceste spoznáš pravdu. Tá pravda ťa vyslobodí z zlého spôsobu života. Ukáže ti svätý spôsob života. Doniesie ti víťazstvo. A tento svätý spôsob života ťa dostane k Otcovi, k večnému životu. Preto Biblia píše, nikto bez svetosti neuzrie Pánovu tvár. Ale na tej ceste musíme byť. Ale tá cesta, aby sme prijali pravdu, čo musíme odhodiť? Klamstvo. A aby sme odhodili klamstvo, tam musíš bojovať s démonmi. So starým životom. S túžbami, so žiadosťami, s myšlienkami a tak ďalej. A tam musí byť boj. Takže keď sme vstúpili na cestu nového života, tam sa náš boj ešte len začal. A po tej ceste pravda ťa má vyslobodiť a tá sloboda ti prinesie víťazstvo do života, svätý spôsob života a tá svätosť ti dovolá, aby si uzrel Pánovu tvár a vstúpil do večného života. Takže to není iba, dal som sa pokrstiť a už som halelúja svätý. Hej? To nie je pravda. Hej? Takže áno, ako si povedal, veľmi dobre si povedal, že vlastne ako má vyzerať život kresťana, hej, je vlastne byť plný Krista. Lebo ak sme plní Krista, tak sám Kristus je v nás. Ak sme plní Krista, tak sme úplne ním vedení. A tak potom nerobíme nič sám od seba, ale ten, ktorý nás vedie. Preto Pavel hovorí,
Ja nerobím nič sám od seba, alebo vlastne, že Kristus je v ňom. Hej, že už nežijem ja, ale žije Kristus. To znamená, že už tam nemá byť toto ja. Hovorí, nežijem ja. Vieme, že to slovo ja charakterizuje teba, tvoj osobný život, tvoje vlastné rozhodnutie, tvoju minulosť, tvoje túžby, tvoje žiadosti, tvoje myšľanie. Ale presne tak, pýcha a tak ďalej, bohatstvo, majetky a tak ďalej. A Pavel hovorí, už nežijem, hovorí o živote, což bavíme sa o živote, hovorí, už nežijem ja, ale Kristus. Hej? A to je vlastne, ako si sám povedal, byť plný Krista. A tu Pavel týmto zdôrazňuje, že keď hovorí, už nežijem ja, ale žije Kristus, to znamená, čo chce Pavel povedať, ja som plný Krista. A som ním zamestnaný a som ním vedený a kam ma pošle, tam idem. Kam ma uvedie, tam pôjdem. Preto aj skutky vlastne 15. alebo 16. kapitola píše o tom, že Pavel hovorí, že chcel som ísť do Frígie alebo do Samárie, ale duch Krista mi bránil, duch Ježiša mi bránil a povedal mi, že som išiel do tohto mesta. Hej? A bol vedený Pánom, lebo bol plný Pána. A to je veľmi potrebné poznať, aj keď vlastne v Galackým 1. kapitoli, verš 10-11 tam píše jasne, že učenie evangelium, ktoré som vám zvestoval, som sa nenaučil od človeka, ale je to zjavenie Ježiša Krista. Takže to, čo Pavel poznal, všetko mu bolo zjavené. Ale v tejto pasáži poďme sa zamerať ešte na jednu dôležitú vec, lebo na to, aby sme vstúpili na tú cestu nového života, musíme niečo vykonať. A to je jeden veľmi dôležitý bod, ktorý každý kresťan musí vykonať. A to je to, o čom mnohí ľudia dneska nehovoria. To je smrť. Lebo hovorí jasne, spolu s ním sme boli čo? Pochovaní. V jeho smrti. Dnes, aby si mohol byť na tej ceste, tak musíš zomierať. A preto Pavel hovorí, každý deň je nová milosť a každý deň zomiera. Prečo Pavel hovorí, že každý deň zomiera? Lebo si uvedome, že každý deň zomiera vo svojom starom živote a čím viac zomiera, tým viac je bližšie pri Kristovi. Tým viac Kristus preberá kontrolu. Lebo každý deň je milosť, každý deň je šanca, aby som zomrel v svojom starom živote a žil nový život a udržal sa na tej ceste. Lebo niektorí môžu aj zísť z tej cesty. Preto Jakub 5. kapitola píše jasne, že blahoslavený je ten, ktorý doniesie blúdneho človeka, ktorý zablúdil z cesty a doniesie ho späť na tú cestu. Lebo zachráni jeho dušu a sú mu odpustené mnoho hriechov. Hej. Čo si myslíš, ako má vyzerať smrť kresťana? Smrť, čo si myslím, alebo čo chcem zdôrazniť, smrť ako vlastne zomrieť v hriechu. Hej? A byť víťaz. Ako má vyzerať takáto smrť? Vlastne čo sa týka tejto smrti, čiže čo je dôležité v našich životách ako kresťanoch, lebo Biblia vlastne píše, že máme zomierať, že nás starý človek má vlastne byť mŕtvy a pochovaný, ako si vlastne povedal. Čiže vidíme vlastne, keď vlastne hovoríme už o Pavlovi, tak myslím, že vo Filipským niekde 3. kapitole hovorí Pavol, že len jedno robím. Zabúdam na to, čo je za mnou a usilujem sa o to, čo je predo mnou. To znamená, že ja zabúdam na to, čo sa stalo. A tým pádom aj zomieram. V týchto bodoch. Ale čo je dôležité, čo vlastne hovorí Pavol, že, lebo sme hovorili vlastne o ceste nového života. Keď sa zameráme na toto, vlastne keď Pavol hovorí, ja už zabudám na to, čo je za mnou, ale čo? Usilujem sa o to, čo bude predo mnou. To znamená, že mám už žiť život podľa nového človeka. Podľa novej cesty, lebo vstúpil na novú cestu. A idem za tým, čo je predo mnou, nie to, čo je za mnou. Ale dal si veľmi dobrý bod. Pretože Pavol hovorí, zabúdam na to, čo je za mnou. A čím viac zabúda, tým viac zomiera. Ale obraťme si to. A obraťme si to na dnešných kresťanov, na nás a tak ďalej. Ak sa stále ešte pozeráme a nezabúdame na náš starý život, tak
čo vlastne robíme? My nezomierame, ale stále vlastne žijeme ten spôsob starý život. A zároveň, nie že len nezomierame a nežijeme ten starý spôsob života, ale stále som smrti toho starého života. Tak, presne. Lebo je rozdiel byť smrti ako, že zomrieť pre hriech a žiť pre Krista a je rozdiel zotrvávať smrti starého života. Hej? Pretože vidíme jasne, že ak nezabúdame na náš starý život, tak stále zotrvávame v tom starom živote a smrti. Hej? A tým pádom, keď sa stále zotrvávame smrti, tak sme neboli spolu s ním ani skriesení. A keď sme neboli ani spolu s ním skriesení, tak tým pádom, ako môže byť s ním, keď nie si ešte ani skriesený? A Biblia hovorí jasne, že blahoslavení sú tí, ktorí mali účasť na skriesení. Hej? Takže musíme si dávať pozor, pretože vstúpiť na cestu nového života znamená zabudnúť na ten starý život. Hej? A na to, aby človek zabudol na ten starý život, musí pre neho zomrieť. A ak si ešte pre ten starý život nezomrel, tak nemôže žiť nový život. Lebo Ježiš dáva úžasný príklad. Mnohí dneska môžu zobrať tento príklad ako, neviem, k svojim ako obraznému životu, alebo vlastne svojim skutkám a tak ďalej. Ale Ježiš dáva vynikajúci príklad a výborné podobenstvo, keď hovorí, že staré víno sa dáva do starých mechov a nové víno do nových mechov. Hej? Nemôžeš dať nový život, hej? Lebo víno charakterizuje krv Ježiša Krista. Keď hovorí, že pite toto víno, to je moja krv, hej? Nová zmluva. Nemôžeš dať, a krv charakterizuje život. Takže nemôžeš dať nový život, nový spôsob života, svätý život do starého srdca. Hej? Do starého mecha, do starých spôsobov. Nemôžeš. Hej? Ale všetko má svoje. A preto Pán hovorí tam, že ak niekomu zachutilo to staré víno, tak nemá chuť na to nové. A to je to isté, ak človek ešte zamilovaný a nezomrel pre starý život a chutí mu ten starý život, tak nebude chcieť nový život. A tým pádom nepríde ani zmena. A keď nepríde zmena, nie je tam svätý život, nie je Božie kráľovstvo. Nie je ani večný život. Takže na to, aby človek naozaj došiel k víťazstvu a vstúpiť do večného života, naozaj potrebuje vlastne zmenu v živote. A tá zmena nie je tým, ako dneska je to tak postupné v cirkvách, že vlastne príde človek, príjme Pána, dá sa pokrstiť, chodí do zboru a na skupinky a už je spasený, už nemusí robiť nič. To je klamstvo. Tam všetko nekončí. Tam ešte len všetko začína. Hej? Takže naozaj, to je úžasné, čo Pavel tu ukazuje a zdôrazňuje, lebo hneď v prvom vlastne hovorí, čo máme zotrvávať v hriechu, aby sa rozmnožila milosť. Naprosto nie, vy ste tomu zomreli, keď ste boli pokrstení v Krista, v jeho smrti, vy ste tomu zomreli. Neprebývajte už v hriechoch, nerozmnožujte hriech, lebo tak sa milosť nerozmnoží. Milosť je šanca, milosť je nádej, aby sme sa hriechu zdali a nie v ňom kráčali. Hej? A práve, hej? A to je dôležité, prečo Pavel vysvetľuje veľa vecí a zdôrazňuje tam smrť, vstup na cestu, hej? Nového života, nie starého života. A na tom novom živote, na tej novej ceste toho nového života si nemôžeme zobrať na starý spôsob života. Lebo ako si spomínal, vlastne Pavel hovorí, už len jedno robím. Hej? A to je dôležité. Len jedno robím, že zabúdam na to, čo je za mnou. Hej? A usilujem, toto slovo usilujem sa o to, čo je predo mnou. Nie, že konám to, čo je predo mnou, ale usilujem sa o to. To znamená, vidíš, aby si sa usiloval, to znamená, ty tam dávaš snahu, ty tam dávaš boje, námahu. To znamená, že pracuješ nad svojim životom, lebo hneď potom tam aj hovorí jasne, že pracujte na vlastnej spáse. 2. kapitola, hej? Hovorí, pracujte na vlastnej spáse. A preto hovorí, že usiluje sa o to, čo je pred ním, aby to dosiahol, bojuje a tak ďalej. A keď hovoríme o Pavlovi, Pavel, to je niečo úžasné, hej? 1. Korinským 9.27 píše jasne, že bojujem s vlastným telom a udieram, hej? A bojujem a zaobchádzam tvrdo so svojím telom,
že keď iným kážem, aby sám som nezlyhal. Hej? Takže, a to je práve to, že sa usiluje. Hej? To, že bojuje s vlastným telom. Pretože kto je tvoj najväčší nepriateľ? Nie, Satan. Hej, áno, on je jediný náš nepriateľ. Ale tvoj najhorší a najväčší nepriateľ si práve ty. Tvoje vlastné rozhodnutie. Hej? A tvoj život je založený na tvojom rozhodnutí. Hej? Ako sa rozhodneš? Pozri, Eva, na pohľad to ovocie bolo lákavé. Teraz Satan k nej hovorí, ona rozmýšľa. Ale tým, že rozmýšľala a pozerala sa, ešte nezrešila. Ale vtedy, keď sa rozhodla to zobrať a zobrala to, vtedy zrešila. Hej? A práve tu je ten problém. Satan môže prísť, môže hovoriť do tvojej mysli. Ty môže sa pozerať, že je to logické, áno, toto, tamto, ale nemusí sa rozhodnúť. Problém, alebo vlastne hriech preberie kontrolu vtedy, keď sa rozhodneš. Lebo ak sa človek rozhodol konať podľa hrešného spôsobu života, tak to rozhodnutie tomu hriechu dáva autoritu a moc. Hej? A vidíš, preto je ľahké vstúpiť do hriechu, ale ťažko sa dostávať. Lebo tým rozhodnutím, ktoré človek dáva do toho hriechu, že sa rozhodne konať, tým rozhodnutím dáva moc a autoritu tomu hriechu a potom, keď ten hriech má autoritu a moc, tak potom tomu človeku je ťažké výjsť z toho hriechu, lebo ten hriech má autoritu a má moc a je nad tebou. Chápeš? A tak ako k tomu sa chcem naviazať, že vlastne čo si povedal, že keď sme zamestnaní Kristom, tak on je ten, ktorý má moc a autoritu nad nami, on je ten, ktorý nám rozkazuje a dáva pokyn. Ale to je len vtedy, keď sme zamestnaní Kristom. Ale ak človek sa rozhodne byť zamestnaný hriechom, tak ten hriech má autoritu nad jeho životom a je vedený. A ten hriech mu rozkazuje, kedy, ako, čo a prečo má robiť. Hej? A práve ešte chcem vlastne niečo zdôrazniť. Aký rozdiel vidíš dnes medzi životom kresťanov v čase Ježiša a v čase apoštolov? Aký je rozdiel dnes medzi kresťanmi? Ako v kresťanov? Aký rozdiel je medzi dnešnými kresťanmi a kresťanmi v čase Ježiša alebo v čase apoštolov? Aký je rozdiel? Aký rozdiel vidíš? Tak môžeme vlastne vidieť príklady z Biblie, keď dajme tomu Jozue, alebo Abraham, alebo Možiša, keď môžeme vidieť môžeme v týchto príkladoch vidieť, že oni boli viac odovzdaní. Viac boli podaní Bohu, viac verili, viac dúfali ako dneska, lebo keď sa pozrieme na Jozue, vykázal aby slnko zastal, dokiaľ nevyhraje. A dneska, keď si to predstavím v mojich očiach, tak tu vidím niečo niečo silné, mocné a oddané, niečo, čo tomu, že sa oddal verne Bohu. Ale keď dneska sa pozrieš, tak keď sa začneš modliť nad nejakou chorobou alebo neviem čo, alebo nad človekom, takže uvidíš, že OK, tak modlím sa, ale vidím, že nič tam nie je. Že nielen tá láska vychladnula, ale aj tá viera. Tak. Ale vidíme čo si myslíš v čase Ježiša a apoštolov? Aký život mali oni a aký je rozdiel medzi dnešnými? Tak áno, keď sa vidíme, keď hovoríme o Pavlovi, tak môžeme vidieť, že Pavol bol úplne odovzdaný. Úplne bol odovzdaný, pretože on vedel, že má zomrieť, keď ho poslal Pán, alebo jeho posledná misia bola, že má ísť do Jeruzalema a hlásať evangelium. Do Ríma. Alebo v Ríma do Ríma, hej. On vedel že je to jeho posledná cesta. A že tam má zomrieť. Takže v tomto bode vidím, že Pavel a apoštoli boli viac odovzdaní Ježišovi Kristovi. Pretože ho videli, konali to, čo im Pán prikázal. Hej, ale čo môžeme dneska vidieť, je to, že dneska, keď sa dajme tomu človek modlí, alebo ide prorokovať, alebo niečo hovorí, tak sám spochybuje v sebe. Lebo dneska kresťania chcú
iba zázraky, iba dobré veci, ale nechcú prijať vlastne tie zlé vlastne problémy a tak ďalej, aby sa prepálili. Ale čo sa týka vlastne toho bodu, že dneska kresťania vlastne, keď sa idú modliť, keď hovoríme o viere, že dajme tomu, lebo vieme, že Pavol mal veľkú vieru v Kristovi, hej? Čiže môžeme vidieť, že v tomto bode bol odovzdaný. Ale keď si zoberieme dneska v tomto bode, tak dneska my chceme takzvané, hej, že, alebo mnohí kresťania chcú iba, že Bože, keď sa človek pomodlí, dajme tomu, ja sa pomodlím, tak už hneď to Pán vykoná. Hej. Čiže inými slovami, takzvané my robíme z Pána služku. A vieme, že Pán nie je služka. Pán nie je ten poskok nejaký, že prikazujem, dajme tomu nejaké choroby, Pane, urob, Pane, toto rob, Pane, toto. Nie. Ale vlastne my musíme byť trpezliví. Vo všetkom. Keď sa modlíme, alebo konáme niečo, musíme byť trpezliví vo veciach vlastne, ktorý Boh zasľúbil. Čiže môžeme vlastne vidieť v tom rozdiel, že je to dosť rozdiel, veľký rozdiel. Ale aj my môžeme vlastne byť takí, akí boli Pavel alebo Peter. Pretože vieme vlastne, že Boh nám dal moc. Aby sme kráčali vlastne v šľapách Ježiša, aby sme vlastne vyháňali démonov a konali jeho vôľu. Dal nám moc, aby sme vlastne uzdravovali a tak ďalej. Ale v čom je chyba vlastne, že kresťania to nechcú alebo nedokážu prijať. To je pravda. Pretože pozri, spomenul si to, že vlastne Pán nám dal moc, aby sme mohli uzdravovať a tak ďalej. Verím tomu a Marek 16-17 hovorí jasne, že každý, kto uverí a dá sa pokrstiť, tieto znamenia ich budú sprevádzať, v mojom mene budú skladať ruky a tak ďalej. Takže tieto znamenia ich budú sprevádzať. Čo je dneska vlastne problém, že ľudia sa snažia sprevádzať znamenie, než by boli sprevádzaní znameniami. Hej? A to je problém dnes, pretože dnes nie sú sprevádzaní znameniami, ale oni na silu chcú prehlasovať nejaké znamenia. A to je zle. To je zle, že dneska prídu a povedia, Pane, ty si zasľúbil, Pane, vykonaj, Pane, rob, Pane, toto, Pane, tamto, teraz, Pane, teraz. Hej? A myslia si, že majú tak veľkú silnú autoritu, že môžu dokonca, pretože Pán zasľúbil veľa vecí, tak môžu rozkazovať Bohu. Hej? A to sa nedá. Nemôže dneska rozkazovať Pánovi a povedať, Pane, teraz to urob. Hej? A Pán není, ako si povedal, naša služka. Hej? A keď už ten kazateľ, alebo ten služobník je Boží služobník, tak Boh má teba na to, a nie aby ty ako Boží služobník si rozkazoval Bohu, čo má robiť. Čiže Boh má teba tam. A Biblia píše, pros a bude ti dané. Nie rozkazuj a ja prídem. Hej? Takže, a to je ten problém, lebo Biblia píše jasne, že tieto znamenia ich budú sprevádzať. Koho ich? Ich tých, ktorí uveria a sú pokrstení. Tieto znamenia ich budú sprevádzať. A v mojom mene budú skladať ruky. Ale čo je v tých znameniach? V tých znameniach a v tom mene je moc. Preto Peter hovorí, čo sa na nás pozeráte? A keby sme to my urobili našou mocou a našou silou. To je to meno mu dalo silu, jeho klubom by sa postavil. Preto Pán hovorí v mojom mene, nie vo vlastnom mene. Hej? Lebo dneska, keď niekto robí nejaký zázrak alebo niečo urobia, hej, tak hneď tam je live, hneď a dneska toto, dneska tamto a kto to urobil, tak pastor ten a pastor ten a pastor ten. Ale počkaj, to urobil ten pastor alebo to urobil Ježiš? To urobilo to meno, na ktoré ten pastor volal. Hej? A dneska sláva ide viac človekovi ako tomu, kto to skutočne urobil. A to je veľký problém. A preto niekedy Pán sa ani neoslaví, aj keď už služebníci volajú a modlia sa, prehlasujú. Niekedy Pán už ani nevykoná, lebo vidí, že tú slávu beria sebe. A Pán hovorí jasne v Izajášovi, že asi verím tomu, že je to 40. kapitola. Pán hovorí jasne, že on sa nedelí s nikým o svoju slávu. Tá sláva je iba jeho. My sme boli povolaní. Nie my sme si vybrali Pána. Nie ja som prišiel a nepovedal som, Pane, ja chcem byť tvoj služobník, ja idem, ja chcem byť toto, ja chcem byť tamto, ja chcem robiť tamto,
hej, a vtedy vždy, keď zavolám, tak Pane, prídeš. Hej, ne. Ja som mal svoj vlastný život. Ja som išiel si svojou cestou. A Pán vlastne si ma povolal a používa si ma tak, ako on to uzná za vhodné. Hej, a niekedy človek volá, niekedy sa modlí, niekedy tamto, niekedy to a nič sa nedieje. A to nie preto, že človek zle volá, pretože zle koná. To je pretože nie je Božia voľa. Pretože Pán vie, ako to má robiť a kedy to má robiť. Hej? Ale my nemáme na sílu vlastne a pripomínať Bohu, Pane, veď si zasľúbil. Dobre. Vidíme mnoho takýchto situácií v Biblii. Ako napríklad, keď Mojžiš prišiel pred Pánom a povedal, Bože, veď si zasľúbil Abrahamovi, že jeho deti budú ako hviezdy, ako piesok, moria a tak ďalej. Pane, pre pár ľudí chce všetkých zahubiť a Pán mu dá riešenie. Áno, keď chceš vlastne doniesť riešenie pre cirkev, tak áno, hovor s Pánom a vlastne obmekčí Božie srdce, hej, svojim srdcom, svojou odozdanosťou a vernosťou, ale nesná sa mu rozkazovať, hej, lebo to nie je vlastne už kresťanstvo. Už nie je Boh tvoj Boh, ale ty si Boh Boha, hej, a to je zle, hej, a to už nie je vlastne, to nie je to, čo apoštoli robili, to nie je to, čo Ježiš robil. Ježiš hovorí, ja nerobím nič sám od seba, hej, ale hovorím tak, ako počujem, ako nám, ako vidím. Peter a Ján prišli pred veľkňazmi a hovoria, my nemôžeme zaprieť, čo sme videli a počuli. Hej? Takže hovoria, OK, my sa môžeme rozhodnúť, ale pretože sa nechceme rozhodnúť podľa nás, tak nemôžeme, a keď sa rozhodneme podľa seba, tak zaprieme to, čo sme videli a to, čo sme počuli. A počuli sme od Pána, že Ježiš nám povedal, ja vás posielam ako ovce medzi vlkmi. A my tomu veríme a vidíme to teraz. Hej? A inými slovami, my nemôžeme zaprieť. Lebo keď sa rozhodneme sa zdať toho mena, tak ho zaprieme. A my nemôžeme sa to zaprieť. A ani to, čo sme videli, ani to, čo sme počuli, nie, ak je Božia voľa, aby sme boli celý svoj život vo väzení, nech sa stane Božia voľa. Hej? A vidíme jasne ďalej apoštoli a učeníci, ako kráčali a konali Božiu voľu. Hej? A prestali byť sami sebou, ale začali byť vlastne v podobe Krista. A ich život bol úplne zmenený. Saul na sekundu bol Pavel. A Pavel bol úplne iný človek. Tak ako on prenasledoval, tak bol prenasledovaný, trpel to, znášal to, lebo si uvedomoval, že on bol jeden z nich. Jeden taký. A že to je vlastne prečo si tým všetkým prechádza. A to je to, čo si povedal, že dneska ľudia nechcú si prejsť ničím. A Pavel si uvedomoval, že takto on konal a vlastne on to musí vlastne dať si do poriadku a keď on si to prechádza, tak vlastne on vie prečo. Hej? Takže amen, ako sláva Bohu za to, sláva Bohu, že dneska sme tu mohli byť a rozobrať určitú tému ohľadom života kresťana a mohli sme sa pozrieť na život dnešný, trošku rozobrať, dať radu do života, a život v čase vlastne Ježiša v starom zákone a vlastne v čase apoštolov a vlastne skombinovať a ako áno, máš pravdu a vlastne aj to, čo Biblia píše, že ľudia naozaj dnes nie sú tak odovzdaní a verní ako v tej dobe. Že nie sú tak plní Krista ako v tej dobe. Pretože v tej dobe ľudia predávali svoje majetky, veci, pozemky a boli plne odovzdaní. A to nie je iba, že majetky a pozemky, hej, ale aj celý svoj život, svoje srdce, lebo nie každý tam mal veľké majetky. Vidíme tam iba niekoľko ľudí, hej, a dokonca apoštoli nemali peniaze, keď vlastne Barnabáš doniesol a tak ďalej, hej. A práve toto, že boli veľmi odovzdaní srdcom a životom. A boli schopní a boli tak odovzdaní životom, že boli schopní dať svoj život. A aj doslova nakoniec dali svoj život. Hej? A to je dneska chyba dnešných kresťanov. Ak človek dneska nedokáže dať preč hriech, tak už svoj život vôbec. Hej? Amen. Sláva Bohu za to. Ďakujeme Bohu za túto tému, že sme mohli rozobrať túto tému. Takže Boh vám všetkým žehnaj a ďakujem za to, že vlastne každý počúva. Ďakujem za to vlastne, že môžeme dať radu každému do života.
Takže Boh vám žehná mocno mene Ježiš Kristus a uvidíme sa v ďalšom kanáli. Na ďalšom. Pán vám žehnaj. Boh vám žehná.